osvieženie. Treba to podplaziť. Pekne si lahni. Á, ide sa do toho. A toto sú tie nevhodné trička. Na to, poznal. Ty okuliare. Do Jarku. Lukáš, tak toto by vypadli pre teba. Tam máš viacej miesta. Babi moc. Lukáš už? Lukáš už? Neňu kaderníka. No poďte. Alebo 30 angličákov, môžete si vybrať. Pravou stranou je to hlbšie. Jasné. Vážne. Jasné. Však si vám chcem poradiť, nie? Tam máte viacej miesta. Tak ty prídeš na bazén. Máte aj prídavosť. Dá sa tam preskočiť? Šmílka sa to. Či ne? Môže sa to. Niektorí to skákali. Určite není. Ale viacerí to prešli. Dole, slajd. Hýbaj, ale hýbaj, hýbaj!
Za veľkého aplausu a potlesku prichádzajú ďalší, ktorí to už takmer absolvovali. Do cieľa chýba 10 metrov. Páni, poďte do toho. Blondiak ani nevyzerá byť spotený. Niečo mi tu nehrá. Poď, poď, poď! Je to tam? A ste v cieli za doprovodu médií. Za svojím cieľom, za krajším životom, za touto páskou. Poďte, dievčatá, tu vás čaká naozaj niečo krásne. Milan z Kofolov vás čaká. Tak ukážte si, gentlemen. Pozrite naňho. Zoznámili sa po príbehu a už prichádzajú ako pár. Aj toto je výhoda Cross Raceu 2015. Poďte do toho, ďakujeme. Veľký potlesk. Prvý pár, ktorý sa spoznal na trati a už majú svoju budúcnosť jasnú. To je pekné na tomto športe. Dievčatá, čakáme na vás. Poďte do cieľa. Poď. Dala si to! Vynikajúco. Trošku útmevu vezme v cieli. Čo sa deje?